No, som aktuálne po prvýkrát asi hrám hru, že Blox Fruits. A keď sa na to pozerám, tak vyzerá to tu tak, že tuto mám aktuálne som si využil piráta. No a keď sa pozerám na to, že odtiaľ to tu asi niekto bude útočiť možno, alebo ja neviem. No, tuto hľadám akože po prvý raz, každý tu má skoro vlastné miesto, sa mi zdá. Ako keď si dával Bloxuj, tak mi mu to môžeš kľudne napísať do komentára. A keď chceš aj ďalšie videá z Bloxfruitu, tak daj na toto follow, aby som mohol natočiť ďalší diel. Že by som túto hru lepšie vyskúšal, lebo ja túto hru akože prvý raz hrám. A keď sa pozerám na to, tak tuto je truhlica a tuto sú také domčeky. Podľa mňa, ja si myslím, že toto je taký môj malý ostrov v hre Bloxfruit. Keď si ďalšie takéto videá z Bloxfruitu, musíš dať na toto video like, musíš na toto video dať follow a musíš napísať komentár, že čo by som mal v tejto hre zlepšiť a čo by som sa mal v tejto hre nachystať.